Počúvaj, za chvíľočku nám začne skupinka, a tam je taká otázka. No, dobre, ja mám rád otázku. No, počúvaj ma, že ty si vedúci mládeže, takže sa ťa idem pýtať. V rímskym 8. kapitole sa hovorí, je taký dlhý text, a tam je, na skupinke máme jednu otázku, a tá skupinka je, že tá otázka... Počkaj ma, počkaj! Ja za chvíľu prídem však. Nie, teraz to musíme. Budem tam vyzerať ako hlupák. Počúvaj, v rímskym 8. kapitole, tam je, a na skupinke je otázka, že... Nepočká to? Prečítaj to hneď! Povedz! Dobre, ale povedz mi, že čo? Povedz mi, tam je napísané, že, no prečítaj, v rímskym 8. kapitole. Čo nás odlúči od lásky Kristovej, otázka na skupinku. Chápeš? A tam to nie je. Není to tam. Hľadal som to celú noc. Ale je to tam. Prečítaj to. Čítaj. Jedno slovo, je to tam. Jedno slovo? Čítaj, prosím. Nepočká to, hej? Prosím. Rímanom, 8. kapitola. Dobre, pomalu. Čítaj. Lebo som presvedčený, že ani smrť, ani život, ani anjeli, ani kniežatstva, ani prítomnosť, ani budúcnosť, ani mocnosti, ani vysokosť, ani hlbokosť, ani nejaké iné stvorenstva nebudú nás môcť odlúčiť od lásky Božej, ktorá je v Kristu Ježiši, našom Pánovi. No! Není to tam! Je to tam. Povedz mi, okej. Biblista, povedz. Čo neviem celý čas, že je to tam jedno slovo. Aha, to slovo je? Však nič. Nič? Ty chceš, že by som išiel na skupinku? No, presne. Tam je 8 chlapcov a oni sa nás pýtajú, že čo nás odlúči od lásky Kristovej, a ja poviem nič! No, presne. To je čo za odpoveď? Ty si z jakej planety? Ja tam mám povedať dačo a prídem a poviem nič! Chápeš? Čiže ešte raz... Presne, to nič. Ešte raz, povedz mi, normálne sa rozprávame, ty si vedúci, ja som mládežník, normálne sa rozprávame, čo tam je, čo nás odlúči od lásky Kristovej, teraz mi povedz, a ja tam pôjdem a poviem im to. Ale že nič. Keby si nebol vedúci, zabijem ťa! Tak, keď... Chápeš? Ja tam prídem, oni tam stoja, povedz nám! Čo tam je? No, a ty prídeš a povieš, nič. No. Ty si sa zbláznil! Kde je? Dačo nič! Nemôže byť nič! Však je to. Dačo je nič. To dačo je nič. Dobre. Ty si poloblázon. Idem preč. Mentálny. Vlastne, ty si povedal, že nič? Nič. Počkej, jakže nič? Že tam je nič, že... Ale... Napríklad... Ale to na mňa neplatí, lebo... Ale tam je nič. Ale akože nič nás nemôže odlučiť od lásky Kristovej. Napríklad ja včera... Nič. Alebo keď minulý týždeň som... Nič, vôbec nič. Nie je nič, čo si spravil zle, čo si pobabral v živote, čo by ťa odlučilo od lásky Kristovej. Absolútne nič. No a o tom my budeme dneska hovoriť. A